Schádzka odboru za kultúru, na ktorej trebalo rozpráviať o rozpodzeľovaniu sredstvoch u sumy od 1 000 000 dinári, peršobutno trebala buď otrima na pijatok 25. septembra. Medzi tým zapojední členi še javili, že neprídu, tá schádzka preložená za pondelok 28. september. Nážaľ, slučelo še isté, poneže od 11 členov odboru prisutní boli dvome. My u odbora za kultúru máme dva osoby, ktorí ešte ani raz neboli na schádzky, ani raz nehlasali elektronsky. Práve tu boli ľudia z administrácie Nacionálneho sovitu i ja predložil, že daše dvoch nových členoch položíme sto njih, bo oni tak nem zaberajú tot kvorum. I keď nám člen zo Žďurďova nepríde i pozbera dvoch členov zo Nového Sadu i my už nemáme kvorum. To tá korona, ona vplyvuje tým smyslu, že ľudia opušťali, znači to, co nám takedy bolo vážnejšie, možno u tých prioritetoch na vyššej listiny, že bardzo vážne da funkcionuje Nacionálny sovjet, bardzo vážne, že by kulturno-etnické družstvo funkcionovalo. Teraz še to tí vážnosti spúšťali dolu, a cožka inšie pošlo hore. Z ohľadom, že na schádzky boli osoby zo služby sovitu, napravený predklad rozpodzeľovania sredstvoch, taše probuje schádzku otrímať elektronsky. Nikde nie da dosť penieži, ale u jakeších rozmíry to sme teraz porobili, dohovareli i že by sme tak vystúpili na elektronskú schádzku. Ozdalj elektronskú schádzku vyhlasáme i ozdaše to pokončia, keď nie vec treba rozpuštiť za odbor za kultúru.